Vítajte znovu na mojom kanáli. Momentálne sa nachádzame v oblasti Makadi Bay, asi 30 km od Hurghady. V tejto oblasti sme už boli niekoľkokrát a tentokrát sme si vybrali hotel Makadi Spa. Makadi Spa patrí do siete Red Sea Hotels a je to hotel, ktorý je len pre dospelých. Dlhšie sme po ňom pozerali a vždy sme váhali, či ho vybrať alebo nevybrať, ale myslím si, že sme zvolili správne. Teraz je 4. mája 2026 a je to 2 dní pred našim odchodom alebo pred ukončením pobytu. Ja by som tak možno v krátkosti zhodnotil pobyt, ktorý sme tu mali od 10. mája. Takže hotel, ako som spomínal, je len pre dospelých, trošku možno menší ako tie ostatné Red Sea Hotels, ktoré sú tu ale nič tu neuberá na kvalite, skôr naopak, je to istá pridaná hodnota, ktorú môžete oceniť nejakou, dalo by sa povedať, tichosťou, kľudom, žiadne animácie a podobné veci. Animátori nebudú vás tu vyzývať do tanca, animátori vás nebudú otravovať na pláži, žiadna hlasitá hudba, proste úplne fantázia pre ľudí, ktorí vyhľadávajú kľud. Je tu tiež spa, vlastne taká kúpeľná časť, alebo wellnessová časť. Tam sme ešte neboli, ešte by sme mali stihnúť. Máme nejaký voucher od cestovnej kancelárie Ety na použitie nejaké sauny a interiérových spa priestorov. Takisto môžete tu mať rôzne masáže, ale za tie sa dopláca extra. Je tu rôzna ponuka, viem, že ľudia na to chodia, uvidíme, či sa do toho dáme. Možno k pláži. Pláž je dosť veľká a hlavne by som povedal, oceňujem nejakú kapacitnú možnosť v rámci toho, koľko ľudí je na pláži. Proste nemáte nutnosť obsadzovať si lehátka uterákmi, prídete tam o 8, vždy nájdete miesto. Naozaj úplne, by som povedal, veľkoryso riešené. Pláž je taká kaskadovitá a má vstup po schodíkoch, po betónových schodíkoch, ale to uvidíte neskôr na videu. Možno ešte k stravovaniu v rámci hotela. Stravovanie, samozrejme sú tu à la carte reštaurácie, myslím v rámci priamo v hoteli ich je asi 5 alebo 6, plus tu máte bufetové reštaurácie. A ako návštevník tohto hotela môžete využívať služby ďalších hotelov, Red Sea, ktoré sú tu na okolí. A keď to narátate, je tam ďalších, myslím, 13 à la carte reštaurácií, ale myslím si, že kvalitou, čo dostanete v tomto hoteli, asi nemáte veľmi záujem, alebo nemá to moc význam skúšať reštaurácie druhých hotelov. Samozrejme, nikto vám nebráni, môžete to rôzne nakombinovať, ale počas týždenného pobytu je to naozaj náročné, aby ste vôbec navštívili tie à la carte reštaurácie, ktoré sú tu Je potrebná rezervácia deň vopred, alebo aj 2 dní vopred si môžete rezervovať, čo sa týka večere. A pokiaľ chcete ísť na obed, tak obedy nemusíte rezervovať do týchto à la carte reštaurácií, ktoré poskytujú aj obedy, tak do tých sa môžete dostať kedykoľvek bez predchádzajúcej rezervácie. Samozrejme je tu plážový bar, je tu potapačské centrum, ktoré je síce v Grand Waterworld Makadi, ktorý je vedľajší hotel, ale nikto vám nebráni využiť ho, slúži pre všetky tieto hotely. Toľko asi v krátkosti k úvodu a možno ešte budú nejaké vstupy. Pôjdem pozrieť na pláž, tam niečo zhodnotíme, uvidíme stravovanie, proste všetky bežné veci, ktoré zvyknete vidieť v mojich videách. Toľko asi úvodom k tomuto hotelu a môžete sa tešiť na ďalšie zábery. Teraz si ukážeme cestu z letiska Hurghada, ktorá ide okolo Senezomolu. Tu obkrúžime trošku okolo, sledujte kurzor. Ideme ďalej smerom na juh, pôjdeme zhruba asi 30 minút. Dostaneme sa do zálivu Makadi Bay, kde máme označený náš hotel. Trošku si to priblížime a pozrieme sa bližšie na lokalitu hotela a to, čo sa nachádza okolo neho. Prídeme tu k hotelu, k tzv. Bráne. O chvíľočku si ju ukážeme. Toto je celá časť Red Sea Hotels. Čiže krúžime tu okolo brána, ktorou sa dostanete do areálu a autobus vás odvezie priamo až do hotela. Toto sú všetko hotely siete The Red Sea Hotels, kde je 5 hotelov a táto cestička, ktorú si práve ukazujeme, kurzorom nás dovedie okolo Grand Waterworld Makadi až do nášho hotela. Ešte je tam Makadi Palace, The Grand Makadi a konečne táto cez taký akoby tunel, tu je taký tunel, ktorý uvidíte aj na videu neskôr, sa dostanete tu presne na recepciu hotela The Makadi Spa. Takže toto je recepcia a pravé krídlo alebo ľavé krídlo hotela, pravé krídlo. Je to taký tvar V,
Nachádzajú sa v areáli 3 bazény väčšie a tento tretí bazén, ktorý si ukážeme, to je bazén, ktorý patrí k spa, k wellnessovej časti hotela. Tu, ako ukazujem šipkou, tam sme mali izbu s výhľadom na tento bazén, to uvidíte neskôr ešte vo videu. Ukážeme si areál hotela ešte raz, takže obkrúžime pekne takto celý náš hotel. Má taký tvar akoby trojuholníka a červeným vyznačenie pláž, hotelovú pláž. Hneď vedľa nášho hotela pláže sa nachádza pláž Grand Waterford Makati, to je žltá čiara. A ďalšie pláže dvoch hotelov. Ďalší hotel je Makati Palace, to je tá fialová farba, ktorú práve teraz ukazujeme. A štvrtá bude modrá čiara, to je The Grand Makati. K tomu patrí také dlhé molo, cez ktoré môžete ísť do vody na šnorchel. A tadiaľ to môžete pekne šnorchlovať. Je to niečo vyše kilometra a dostanete sa pri takom hlbokom útese až ku klubu Aquarius. Ukazujeme si vstupy do mora z našej pláže Makati Spa. Sú tam 2 alebo 3, nie som si istý, ale tento, ktorý ukazujem, tento vstup má najlepšie podmienky pre vojdenie do mora. Ale to uvidíte ďalej ešte vo videu. Teraz vojdeme cez recepciu do lobby, alebo do lobby okolo recepcie. Vchádzame vlastne do areálu hotela. Príjemne klimatizovaná miestnosť, vonku bolo snáď okolo 30 stupňov, dátum, začiatok mája. Doľava, ako tí dvaja idú, tak tam sa ide do izieb. Tu je recepcia, recepčný, v noci tam bol iba jeden o 4 ráno, tak sme sa trošku načakali, bolo to trochu zložitejšie, ale cez deň sa ich tam nachádza viac, striedajú sa alebo navzájom si pomáhajú. Tu je taká miestnosť malá na objednávanie taxíkov, takisto v tej miestnosti kúsok ďalej sa nachádzajú také šanony, kde nájdete odchody svojich autobusov, transferov, cestovných kancelárií na letisko. Toto je raňajková a večerová reštaurácia, ktorá sa volá The World. Tu vidíte dress code, nebral by som ho až tak nejako tragicky alebo dramaticky, dosť, myslím si, ten dress code bol dosť voľný a nikto nič neriešil. Prechádzame ďalej cez lobby. Náš lobby je obrovská, tu na tieto dvere vedú do azijskej reštaurácie. Nie je tu vchod, ale vidíme, aspoň nakúkneme takto do nej, vchod je z časti bazénov, ale to si tiež ešte ukážeme ďalej o videu. Stále sa nachádzame v lobby. Klavír, počas týždňa som nikoho nevidel hrať, žiadny Elton sa nedostavil, nikto proste nám nezahral na živú hudbu v tomto lobby bare. Je možno v nočných hodinách, že sa také niečo dialo, ale vtedy sme sa tam zrovna my nenachádzali. Toto je bar, ktorý je v lobby, bohužiaľ asi snad možno jedna nevýhoda hotela, jedno negatívum, ktoré by som hodnotil, je, že v tomto bare sú všetky alkoholické nápoje platené, proste nedostanete nič v rámci programu All Inclusive. Čo sa týka nealkoholických nápojov, myslím si, že to nealko je tam nejakých pár hodín denne, kedy ho dostanete bezplatne, ale ináč sa tam všetko platí. Takmer identický bar je na druhej strane, zvonku to uvidíme tu je nejaké menúčka, sú tu wine list, zoznam vín, ktoré môžete mať za krásnych 28 eur, si môžete dať fľašku vína. Neváhajte a berte. Teraz sme vyšli von do areálu, kde sa nachádzajú bazény a akoby zrkadlovo umiestnený bar, podobný tomu, ktorý je vnútri v lobby bare. Toto je prvý bazénový, hlavný bazénový bar a tiež platia podmienky, ako som spomínal, na lobby bar. Takže všetko platíte. Vďaka tomu tento bar bol takmer stále prázdny, bolo tam naozaj málo návštevníkov. Každý využíval iné bary, ktorých mohol dostať nápoje v rámci svojho zaplateného programu All Inclusive. Celý areál je veľmi príjemný, ako hotel bol postavený, myslím, v roku 2006 zhruba, ale je veľmi pekne udržiavaný a možno zub času sa podpísal na bazénoch, ale to si ukážeme neskôr. Tu na to nie je vidieť a z opačnej strany potom uvidíte, o čom hovorím. Krásny areál. Tu na prstom ukazujem reštauráciu na poschodí, do ktorej sme chodili na obedy. Neslúži na večere, ale len na obedy, čo je škoda, pretože je z nej krásny výhľad. Toto je Vanilla Bar, kde sa nachádza španielská à la carte a takisto tu v tomto bare, v tejto prvej časti naľavo sa rezervujú alebo objednávajú
à la carte reštaurácie. Hĺbka 126 cm a tu vidíte také trošku povytlkané dlaždice bazéna, ale uvidíte to ešte lepšie o chvíľočku. My sme bazény veľmi neužívali, voda bola zhruba 22,5 až 23 stupňov v prvé dni, ktoré som meral, zhruba okolo 10. 11. mája. Voda v bazénoch, čiže dosť studená. Tu je tá čínska reštaurácia, čínsko-japonská, alebo teda ázijská reštaurácia. A znovu sa vrátime smerom k baru. Takže vchádzame do izby, pozrieme sa, čo tu máme. Tu je šatník, zrkadlo, odložená taká taburetka, alebo čo to je, polička na kufre. Tu je safe. Safe nefunguje, ale nereklamovali sme to. Možno by nám ho vedeli opraviť. Pôjdeme ďalej. Izba je dosť veľká, to uvidíte za chvíľučku. Takže vchádzame do obývačkov spálne. Vidíme, tu je taká sofa, nejaký dosť veľký gauč, tam sme síce nikdy nesedeli, televízor nepozeráme, kresielka, televízor dosť veľký, taký som priznal sa ešte v egyptskom hoteli nemal, väčšinou z také obrazovky ako na nejaký počítač, proste niečo ako väčší displej. Takže budíš televízor, arabské, ruské stanice, české, slovenské tam nenájdete, nemusíte ani skúšať. Tuto máme také, to sa niekedy ľudia pýtajú, že či je na izbe varná konvica. Áno, je. Tam tejto izbe je. Sú tam rôzne tieto kávy, čaje, neviem, toto sme nikdy v živote nepoužívali. Všetko si vždy zoberieme z baru alebo z jedálne, keď potrebujeme, keď sme smední. Chádzame do spálne. Vidíme tu výtvor nejakého umelca. Chalan veľmi milý, ináč nejaké euríčko, 2 občas dostane samozrejme za svoju ochotu. Tak toto je spálňa. Zástrčky. Slabá stránka všetkých egyptských hotelov. Jedna zástrčka na jednej strane, druhá na druhej strane. Jedna je v kúpeľni a jedna sa nachádza tuto. Takže môžete nabíjať, pokiaľ máte dosť zariadení, kde som videl, tuto je jedna. Takže znovu pokračujeme ďalej. Ideme pozrieť kúpeľňu, vecko. Kúpeľňa ako veľmi slušná, aj priestorovo by som bola veľmi štedrá. Tuto si pozrieme také tie blbostičky, ktoré bývajú bežnou výbavou, tu je to. Takže máme tu nejaký šampón, 3 šampóny a ostatné sú naše veci. A zase tu je zastrčka ďalšia, tu som spomínal, praktická vec. Zrkadlo. Tuto máme vecko, bidé, tu je bidé. Funguje, všetko je v poriadku. Takto dvere sa môžete ako izolovať. A pozrieme sa na kúpeľňu. V kúpeľni sa nachádza sprcha, tu je sprcha, ďalšia sprcha je vo vani, takže máte tu vaňu. Vyzerá tak naozaj tak spa kúpeľňovo. A tuto sú vždycky uteráky, nové dekoračné kovacinky, tam je kvetiny. A zase podobné dvere ako na vecku. A ešte pôjdeme pozrieť na balkón. Vstupy na balkón sú dva, je to tu na tento vstup, ktorý je, a potom je to ešte druhý vstup a cez ten pôjdeme. To je tento. A vojdeme na balkón. Balkón je naozaj veľký, ale nikdy na ňom nesedíme, lebo je tam teplo. Nejaké kresielka, stolík a hlavná vec, najdôležitejšia vec pre mňa na balkóne je výhľad. Výhľad je, povedal by som, tak akože docela fajn, hlavne ako vidíme more, takže fajn. Tuto tieto búdy, ktoré sú jedna, druhá, to je spa, Makady spa. Priamo tu pod nami sa nachádza tá kúpeľná časť a tento bazén, ktorý vidíte tu tento bazén vpredu, ten patrí ku spa. Tu je reštaurácia hore, kde sa podávajú obedy, večere tam nie sú. Ináč výborná reštaurácia s krásnym výhľadom na more. Bohu, škoda, že večere sa tam nedávajú, pretože večerný výhľad na more by bol úplne parádny. Trošku ešte postavím vyššie. Tu vidíte, je tu fakt veselo, tu vidíte rôzne farby mora. A vzadu vlastne tieto bojky, ktoré sú tam, tie biele bojky, tie oddelujú trasu, po ktorej chodia lode, čiže ďalej od tých bojok. A tu sú ako určitá Tyrkisová, tak tam sú prvé bojky, a to sú bojky pozdĺž celého korálu.
kam vlastne môžete plávať teda pozdĺž toho korálu. Plus sú také vstupy, vidíte tam nejakých ľudí, ja to skúsim nazvať trošku. Vidíte tam nejakých ľudí, ktorí idú do vody, sú vyznačené také koridory, kde sa dá ísť do vody, ale pláž bude mať samostatne na video, takže to si potom prejdeme. A ešte keď sa vrátime znovu do izby, zabudol som na jednu detailnú vec a dôležitú, to je minibar. Je tam, štandardne v minibare máme vodu vždycky, cola, Sprite a Fanta. Tieto veci v minibare sú doplňané. My sme tam Chananovičova na starosti izbu dali 2 €, v tom aj upratanie izby, aj proste nám mení vždycky, keď potrebujeme, doplňa nám tieto nápoje. Takže toľko asi v krátkosti k izbe. Snad to bude postačovať na tú predstavu. Toto je štandardná izba, neviem, aké rôzne kategórie ďalšie sú tu, nemám tieto informácie, takže aspoň toľko k izbe. A ešte k tomu máme vlastne úplne super blízko, ďalej od recepcie, ale sme blízko od pláže. A tu sa teraz pozrieme, či tuto len sa prejdem chodbou a už sme na konci. A za chvíľučku to uvidíme. Zase výhľad na pláž. Tak tu vidíme krásne našu pláž, pláž je široká a tuto krásne máme celý výhľad. Rovno pod sebou máme plážový bufet, to je tu na tento. A toto je časť pláže nášho hotela, tu napravo a tu na už také tie béžové striežky, ktoré sú, toto už je Grand Waterworld Makati. Tuto je hore na poschodí talianská reštaurácia, ktorá patrí ku Grand Waterworldu, ale môžete do nej chodiť na obed, misiu, na večer, je to niekde presne napísané. A takýto máme výhľad. Takže ako krásna pláž, krásne počasie, je úplne super. Toľko všetko k izbe. A teraz pôjdeme sa poprechádzať po pláži, ukážeme si vstupy do mora a podmienky na kúpanie a šnorchlovanie. Vstupy sú do mora 2 alebo 3. My sme používali úplne krajný vstup, ktorý bol úplne najlepší. Toto nie je on, náš je ešte trošku viac doprava. Schodíkové vstupy a v rôznych teda tých častiach vstupov je buď také korálové podložie ako plochý, tvrdý korál kombinovaný s pieskom, alebo v druhom stupe sa nachádzajú také kamene, cez ktoré sa ide trošku horšie do vody. Uvidíte to v časti, kde bude odliv. Prvé 4 dní sme nemali žiadny odliv a odliv trošku nás prekvapil zhruba 4. možno 5. deň. Pláž kaskadovitá, spevnená takým kamenným valom. Možno pre niekoho trošku nezvyčajná a toto je ten vstup, ďalší zo vstupov do vody. Ako vidíte, vždy sa ide po schodíkoch, nemáte úplne priamy vstup, šikmú pláž, také niečo nájdete vo vedľajšom Grand Waterworld Makati, ale tu je to proste iné. Tam ako je tá blečia, ako sú tie bojky vzadu, tie biele bojky, tadiaľ chodia lode vzadu za nimi a kde je tá tyrkysová farba, tak tam začína šnorchel. Pracovníci neustále upravujú prostredie, strihajú, hrabú, čistia, pracovitý, ale s týmto sa som stretol zatiaľ úplne vo všetkých egyptských hoteloch. Čistota úplne krásna, fantastická. Tu vidíte, že to vyzerá akoby bordel, ale nie je to žiadny neporiadok, je to proste takzvaný pracovný bordel, ktorý zmizne ako náhle sa práce umočia. Naľavo je reštaurácia, rybia reštaurácia, ktorá slúži cez deň na obedy. Tak dneska prvýkrát odliv. Toto čumím jak blázen, jak sa hovorí. Jak puk. To musíme ísť pozrieť zbližšie. Jaký odliv. A ja všade hovorím, že tu není odliv, že krásne proste a more stále. Toto je neskutočné. A tak to je len teraz, je 12 hodín presne obed. 14. mája. To je sila. Ale tuto vedľa v Grand Waterworlde to vyzerá byť úplne OK. To je táto naša časť. No dobre. Takže aj toto nás môže stretnúť na našej pláži. Taká je realita. Tak to bol odliv, ktorý bol vlastne až 5. deň, to bol 14. Prechádzka pozdĺž areálu, znovu sa dostaneme na pláž. Trošku sa po tej pláži viac pomotáme.
Myslím si, že to je vec, ktorá by mohla zaujímať viacerých, asi skôr ako bazény. A tu vidíte dosť málo ľudí na pláži, čo bolo úplne fantastické. Tie vzdialenosti medzi slnečníkmi úplne fantastické. A tu je teda vidíte, aký je ten vstup do vody, ale to je naozaj len ten počas toho odlivu, ktorý trval nejaké 2-3 hodiny, niekoľko dní. A teraz zase ďalšia cestička na pláž z raňajkovej reštaurácie The Cove sa to píše. Kam sme chodili na raňajky, pretože to bolo v našej časti krídla. Raňajky si ukážeme samostatne vo videu. Takto sa pekne proste ide k našej pláži. Počasíčko úplne fantastické, ani veľmi nefúkalo. Niekoľko dní fakt len maličko sa proste tie listy palmové vlnili a ohýbali, ale žiadny nejaký veľký výchor. Väčšinou bola zelená a žltá vlajka, ani raz nebola červená. Trošku veternejšie bolo na tom móle, Makady móle naľavo, ktoré som ukazoval na tej mapke. Tu je plážový bar. Plážový bar je trošku taký skromnejší, čo sa týka ako veľkosti a možnosti pohostenia, posedenia. Napravo vidíte také pár slnečníkov, jeden rad slnečníkov so stoličkami, takže tam si môžete dať barové špeciality. Samozrejme neimportované alkoholické nápoje, tuzemské výroby. A chlapci vám roznášajú. Tak odliv je zažehnaný. Ten trval dnes možno slabé 2 hodiny. To bolo ako, ale vyzeralo to dosť zle. Po týždni prvýkrát sme tu videli odliv. Som myslel, že nebude, že to len nejakí neprajníci spomínali, že tu je bahno a kamene a neviem čo. Ale dnes sme sa stali svedkami reality odlivovej. Teraz sa pozrieme, ako to vyzerá na vstupe do vody. Krásne všetky farby modrej, tyrkysovej. To je úplne nádhera. A tuto je vstup do mora, vlastne do vody. Je bojkami značený. To je taká tá piesočnato korálovo, taký tvrdý, plochý korál, po ktorom sa dá kráčať voľne do mora. A v podstate tu medzi tými bojkami, ako sú tam tie dievčence, tam sa dá voľne takto plahočiť a tam vzadu, jak je tam ten šnorchlista, tam už napravo naľavo vlastne pozdĺž tých bojok sa dáš krásne šnorchlovať. A hotovo, odliv je už preč. Takže znovu pláž ukazujeme teraz na našu izbu, ktorá sa nachádza v tých častiach a tadiaľ to pekne sa ide proste na pláž. Ešte k tým nápojom, tak tie nápoje na pláži sú alkoholické, nealkoholické. Mne sa najviac osvedčilo v egyptských hoteloch mojito a to aj tu vedeli urobiť dosť fajn, aj napriek tomu, že bolo len z tuzemských surovín. Vidíme znovu vstup do vody za plného prílivu. Úplne proste pohoda, žiadne nejaké problémy so vstupom. Ľudia nosili topánky do vody, ale v tom našom vstupe, v tom úplne napravo, ktorý sa nachádza, tam nebolo potreba vôbec nič. Ja teda nosím plutvy do mora a s tými sa dostanem hneď od začiatku, nemusím tam na nič šlapať. A takto sa vchádza do mora cez takúto úžinu, akoby. A keď sa dostanete cez ňu, tak už ste v hĺbke nad koralovým útesom. Ten je úplne parádny. Video je fakt krátke, nevenujem moc času korálom a šnorchlu. Ten je naozaj dobrý. Môžete šnorchlovať veľkú vzdialenosť, ako som ukazoval, až od toho móla. Rôzne rybičky, pestrofarebné. Nevideli sme žiadne delfíny, nevidel som korytnačky, ale takéto normálne bežné ryby sa tam nachádzajú úplne všade. Ale korál je veľmi pekný, farebný a máte z toho príjemný pocit. Plávate na vrchu, fotíte, filmujete, alebo len si to tak vychutnávate. V istej vzdialenosti od brehu sa nachádza pozdĺž toho korálu také koleso, kde si môžete, akoby záchranné, kde si môžete oddychnúť a vydýchať sa a môžete šnorchlovať ďalej. Boli sme šnorchlovať aj z móla, z Makady móla, asi tak 200 metrov. Bolo to fajn, trošku iné. Tieto rybičky sú úplne fantastické, papulky im hovorím. Tie sa tam v takomto húfe proste preháňali hore, dole, viackrát išli okolo. A
toto vlastne je zase cesta, takový von z toho, tento šnorchlista tu napláva von a už je mimo mora. Tu je ešte raz pohľad na tú raňajkovú a obedovú reštauráciu, ktoré raňajky začínajú o 8 a obedy o 12:30. Volá sa The Cove, čo znamená nejaký záliv. Obed nebudem veľmi ukazovať detálne, ale si tak ukážeme, ako to tu vyzerá v čase obeda. Môžete jesť vonku, vnútri. Pre nás bolo lepšie vnútri, lebo bolo dosť teplo vonku. Vnútri bola klimatizácia. Tak to bolo úplne v pohodičke. Tento pánko tu narobí rôzne grillované špeciality. Nám to poukazuje, čo to tam má. Sú tam nejaké burgery, alebo neviem, nazviem to fašírky, ktoré si môžete pozrieť, ochutnať. Thank you. Thanks. This one is rice. Good. Thank you. You eat this one. Trošku sa predvádza. Ukazuje svoje umenie. Tu je kebab. Ten bol výborný. Si ho raz dali. Naozaj dobrý. Ináč sme chodili na obed skôr do tej veľkej hlavnej reštaurácie, ktorú si ukážeme neskôr. No a tu je bazén. A to je to, čo hovorím o tých vylúpaných kachličkách. Chcelo by to údržbu možno vypustiť na mesiac a urobiť to, vytlciť a dať tam nové kachličky. My sme bazény moc nevyužívali, tak nás to až toľko netrápilo. Ale viem si predstaviť, že priazníci bazénovej dovolenky asi nebudú úplne nadšení, keď takýto bazén nejaký nájdu v hoteli a nezostane im nič iné, ako sa s tým zmieriť alebo ísť sa kúpať k moru. Toto je tá bazénová area, alebo to bazénové, by som povedal, útočisko, alebo plocha proste, kde môžete byť pri bazénoch. Tu je taký instagramový bazénik vyvýšený, na tom sa robia pekné fotečky. Voda, ako som spomínal, 23 stupňov v tomto čase, keď sa na to pozeráte. A tu ešte ideme znovu od toho lobby baru, alebo teda bazénového baru, ktorý sa nachádza zo strany lobby baru. A prejdeme sa z pravej strany. Areál krásny, čistý. Momentálne tu nie je veľa ľudí, toto bolo úplne v čase obeda, kedy bolo najteplejšie, tak si myslím, že buď ľudia boli na obede alebo zalezali niekde na izbe. Zrovna tento deň bolo trošku taký opar, takže nebolo až nejaké dramatické horko. Tu na naľavo je sprcha, klasická sprcha, plus vždycky tam je sprcha špeciálne načistenie nôh od piesku alebo od čohokoľvek iného. Také sprchy sa nachádzajú hlavne na pláži. Tu je taký nejaký bazénik. Vyzerá to ako nejaká jacuzzi, výrievka. Neviem, to je také skôr dekoračné, ale ako, možno tam niekto aj bol, ja som tam nikdy nevidel nikoho vnútri. Ale to bude asi aj tým, že som na tie bazény nechodil nejako pozerať. Väčšinou sme boli na pláži. My sme skôr tie plážové typy. Ale krásna zeleň. Na týchto rezortoch fascinuje krásna zeleň udržiavaná, palmy. A tento štýl proste orientálny, alebo aký to je úplne fantastický. Všetky tieto hotely, ktoré sú v tejto časti a sú v sieti Red Sea, tak tie sú v takom proste štýle ako historickom robené. Nie je to žiadny chrom, metal alebo takéto niečo, ako sú novodobé hotely, ale je to proste robené v takejto nejakej takomto dizajne. Tu na dole na prízemí je tiež ďalší bar ešte, plážový. Sú dva tieto bary, tá 3 je ten hlavný, od ktorého sme prišli, toto je jeden bar a ešte potom je tu tretí bar ďalej. Na poschodí je tá reštaurácia, o ktorej som hovoril, kam sme chodili na obed občas, kde je také akoby a la cartové menu. Tu sú vecka na prízemí a tu vidíte, ako prekvapivo málo ľudí. Ale hovorím, všetci obedujú. Krásne udržiavaná tráva. Okay, you make the best drinks. You deliver them, yeah? Okay, good. Thank you, guys. Tu vidíte poháre, ktoré sa používajú na pláži. So what's the Red Sea special, you say? Exactly, yes. Red Sea special. I'm looking forward Tie to poháry that. sa používajú na pláži aj pri basenoch. Tu nás sú teraz detaily ohľadom reštaurácií a barov, to si zastavte, pozrite si. Takisto môžete používať bary sesterských aj reštaurácie sesterských hotelov. Tu je zábavný program, ktorý sa odohráva v areáloch, tiež si to môžete zastaviť detálne pozrieť. Momentálne sa nachádzame na raňajkách v The Cove, to je tá časť, tá reštaurácia, ktorá je najbližšie k pláži.
Sú tu bežné veci, ktoré poznáte z egyptských hotelov. Myslím si, veľmi slušný výber, naozaj slušný výber. Vždy ste si našli, čo ste potrebovali. Samozrejme je tam vždy niekto, kto robí nejakú omeletu alebo voľské oka, alebo voľské oči. Napríklad táto pani v tejto časti, v tejto reštaurácii bola jedna a v hlavnej reštaurácii boli dve pracovníčky, vajčiarky, ktoré robili vajcové špeciality. A tu nám máte nejaké jogurty, neviem, to som neskúšal nikdy. A nejaké ďalšie veci, ktoré je tu praženica a nejaké sírové rajčiny. To je celá fajn vec. A tuto sú zemiaky, neviem, to som nejaký naozaj nikdy neskúšal. A rýžový puding. Takéto vecičky, ktoré nájdete v bežných hoteloch. Falafel. Nejaká klobáska alebo párka. Mne tie párky egyptské moc nechutia. Neviem, má to takú príchuť. Nie je zrovna ideálno pre mňa. Máte cereálie, juicy, to sú normálne juicy, ale podávajú sa aj fresh juicy. A teraz si porovnáme, to sú raňajky v tej hlavnej reštaurácii, tieto sú už od 7:30. Je tam k dispozícii takáto veľká terasa, ale na terase je ráno dosť teplo, slnko tam svieti, už o tej 8 hodine, tak my sme chodili vždy radšej dovnútra, kde bola príjemná klimatizácia. Vždy si nájdete nejaké miesto, prejdeme si takto narýchlo, čo nám tu ponúkajú. Napravo úplne, tam je taká výborná slaníka, to bola fakt dobrá, k tým vajíčkám, alebo k tej omelete je úplne super. Tu je nejaký čokoládový koláč, vyzerá veľmi dobre, ale nejak som ho neskúsil, nedalo sa všetko vyskúšať. Toto je vajčiarka ďalšia, ktorá robí omelety. A voľské oči, alebo oká, a tu sú jogurty mangový a neviem aký ďalší, proste všetko možné. Toto sú viac menej také dekoratívne nejaké špecialitky. Neviem, či to ľudia používali, ale plus tam máte rôzne sosy, omáčky a takéto záležitosti. Tuto je taký chleba, také sladkasté koláčiky, syr, trošku je to vybrakované, už bolo 8:30 a museli doplniť niektoré veci. Jak je tá vidlička naľavo, tam boli také výborné slané syry a úžasný výber všetkého možného, pečivá a sladkosti, koláčiky, všetko možné. Čo len chcete. Chleby. Neviem, aká je situácia s gluten-free chlebmi. Manželka je gluten-free, ale ona si nosí vždy svoje. Nespoliehame sa na to, čo nám ponúknú v hoteloch. Ale určite by niečo také spravili. Tak teraz vychádzame von z jedálne, vidíme napravo na slnku ľudí. A teraz ideme do časti, ktorá dala meno tomuto hotelu. Je to spa, čiže akoby kúpele. Máte nárok ako návštevníci hotela na jeden voucher, na jeden vstup pre 2 osoby. A aj sme ho využili, je to na 3 hodiny, ale my sme tam za hodinku nemali už čo robiť, takéto rôzne. Toto bola teplá voda, nie je úplne horúca, taká príjemná teplá voda. Výrivky, všemožné výrivky, bazéniky a málo ľudí, úplne fantázia. To sme si naozaj vychutnali, ale za hodinu bohate sme boli už ako zasítení takýmito radostkami. Ale ako čisté, pekné, super. Toto je relaxačná zóna, taký bazén vyvýšený, ktorý patrí k časti spa. Teraz si pozrieme zábavu. Každý večer prebiehala nejaká zábava. Neboli animátori žiadni, čo nám teda absolútne nechýbalo. A tu boli nejaké takéto zábavky, ktoré táto pani sú s vlnivnadami, typické kultúrne vložky egyptských hotelov. Poznáte to? Tu je na pláži, na pláži hotelovej. A tu je nejaký huslista. Na tejto terase, tam bol aj ten gitarista, ktorého ste pred chvíľou videli, tak tu sa odohrávala kultúrna časť, akoby nejaké husličky a čo ste videli gitaristov, spevákov. Samozrejme môžete ísť na zábavné programy z susedných hotelov, ak sa vám chce, môžete tam pochodiť. Za týždeň je málo na to, keby ste boli možno 2 týždne, tak môžete to všetko popozerať, prebrouzdať, ako sa hovorí, a pozrieť si viac zábavných záležitostí. Vychádzame von z recepcie a tu sme asi až 3. večer objavili krásny, ale naozaj krásny bar. Tie palmy, ktoré vidíte, to Red Sea, kde je napísané, ten sa volá Granada a to bolo úplne večer to najkrajšie, čo ste tam mohli vidieť. Nádherné prostredie, vojdeme tam, uvidíme to ešte. Ideme pozrieť Granada Gardens. Trošku pofokuje, ale počujem
nejakú autentickú hudbu. Tak teraz krásne vidíme ten bar nasvietený. Hore na tých palmách sú také nejaké vrecia, na ďatle sme sa dozvedeli. Neviem, či aby nepadali, alebo aby ich vtáci nevyzobali. Krásny bazénik, príjemná muzička. Bol tam taký údobník, viac večerov sme ho tam videli, ale uvidíte ho, nebudem predbiehať udalosti. Cez deň ten bar do obeda je zatvorený a myslím, že ho až okolo nejaké 5. alebo 7. otvárajú až na večer. Je tam bar a je tam kaviareň, sú tam dve také miesta. Vchádzame teraz do toho areálu. Sú tam špeciálne stromy, ako by botanická záhrada, pri tých stromoch sú napísané názvy. Mne to teda moc nepovie, nie som nejaký biológ, takže alebo botanik, tak tomu sa moc nevenujem, ale vyzerá, že tam boli rôzne druhy stromov. Obrovský ventilátor, 2 ventilátory. A tu je ten muzikant, o ktorom som hovoril. V bare nebolo nikdy veľa ľudí, to bolo fakt, ja neviem, či pri jednom, pri 2 stolíkoch. Sú tu 3 druhy alebo 4 druhy nápojov, ktoré sú inkluzív a ostatné si musíte platiť. My sme si dali vždy nejaký z tých inkluzív. Boli sme tam asi 2 alebo 3 krát v tomto bare pozrieť, lebo sa nám to prostredie naozaj páčilo. Úplne oáza kľudu a také pohody, relaxu, fantázia. Jedno z najkrajších miest vlastne v celom areáli. A tuto je pohľad na hotel. A tuto teraz napravo uvidíme krátkosti nejaké hotely, je tam lekáreň a nejaké obchody. Je tam lekáreň a pár obchodov. Nenavštívili sme ich, neskúšali sme nakupovať, chodíme úplne inde, ale pre tých, ktorí nechcú výjsť z areálov alebo z rezortov, tak je to jedna z možností samozrejme, ktorú môžu využiť. To je ešte raz pohľad na Granadu. Krásne miesto. Znovu tie palmy a úplná pohoda. Myslím, bar bol otvoriť do 11. hodiny. Tu ešte raz do ňoho vchádzame, tentokrát je to už bez toho hudobníka, aby sme si lepšie pozreli trošku detailnejšie. Fontánky krásne cvrlikali proste. Celý areál hotela je krásne nasvietený, to bolo úplne famózne. A je to veľmi vkusne urobené, proste máte pocit, že naozaj ste niekde úplne v inej krajine ako v Európe, ako na našom starom kontinente. A je to tak, proste, krása. Tak ideme do à la carte španielskej, prechádzame cez taký bar a na konci tejto terasky je à la carte španielskej. Toto je tá vanila, kde sa nachádzajú hudobníci, večer zahrajú a išli sme do à la carte, teda pozrieť na... Boli sme, myslím, v 3 à la carte reštauráciách na večeri, nie vždy sme stíhali zabukovať si. A tak tu sme si dali nejaké špeciality a výbornú paelu, ako by povedali Španieli, tak toto je náš stôl, máme akurát nejaké predjedlo. Ako fajn reštaurácia, veľmi dobré, veľmi dobré. Víno také erárne, rezortové, ale ako budíš, dalo sa to k tej večeri úplne v pohode. Toto bola ďalšia à la carte reštaurácia Mandarín, tá čínska alebo azijská, dali si nejaké japonské špeciality. Prídete tu nás, zahlásite sa, nemám detailne nafilmované večere, alebo jedlá z týchto à la carte reštaurácií. Nechcel som tam moc oxidovať s kamerou, tak som len takto trošku tú atmosféru, aby ste videli. Máte voucher, ktorý dáte, alebo teda registráciu. Vyberete si miesto, kde chcete sedieť. Bohužiaľ, tu sa nedalo sedieť vonku, tu sa dalo len vnútri. A teda, keď si môžem vybrať v lete, alebo v týchto takých teplých dňoch, jednoznačne chcem sedieť vonku. Nebolo to možné tu na. A toto je ďalšia reštaurácia à la carte talianska. V tej sme nevečerali, boli sme sa len pozrieť. Náhodne sme na ňu narazili, ako veľmi solidne vyzerala, tak malo to proste svoju atmosféru. Veľmi príjemné prostredie. Tiež si treba rezervovať deň vopred alebo 2 dní vopred, záleží ako ktorá z tých reštaurácií je vybukovaná. Toto sú tie obchodíky, ktoré som spomínal pred chvíľou vo večerných hodinách. Tak máme tam lekáre, nejaké suveníry a všemožné také hlúpostičky, ktoré sa bežne predávajú. Plus kafe Viena, je tam káva a myslím si, že tá je platená. Potom sme sa prešli do Makati Mall, to je asi tak 5 minút peši, možno 3 minúty peši od hotela, kde môžete mať tiež à la carte reštaurácie, myslím 5 alebo 6 reštaurácií. A v týchto ale musíte si zaplatiť nápoje, nie sú tu žiadne nápoje, ktoré sú inkluzív. Toto je indická reštaurácia, na to som počul veľmi dobré referencie. Mám strašne rád indickú kuchyňu
ale neviem, nejak ma to túto prostredie nejako nelákalo. Nezabukovali sme si ju, boli sme len v tých à la carte reštauráciách, ktoré boli v areáli hotela. Aj tie sme teda nestihli všetky navštíviť. Boli sme ešte v stejkovej reštaurácii. Tá stejková je priamo na pláži a tá bola úplne super. A je tým, že bola vonku, teda to dodáva ďalší bod, ďalšie plus pri hodnotení. A tu nás sme teda v nejaký biliardový stôl, nejaké takéto športovisko, nazval by som to. V Makati Mall sme len takto narýchlo prešli, pozreli sme trošku atmosféru, aby som vám ukázal, aké sú tam reštaurácie, ako to tam vyzerá celé. Vyzerá to, myslím, dosť príjemne a veľmi narýchlo to prejdeme, nejdem zďaleka do každej reštaurácie. Tu je taký, keď si pozrite, tak ten strop za chvíľočku uvidíte, je otvorený a stále také nejaké plátené pruhy, je tu úplne otvorená obloha. Napršať nenaprší, z čoho by aj napršalo, že keď je úplne tyrkysová obloha. Ale vidieť, že sú záujemci, ktorí idú na večeru, vyskúšajú nejaké ďalšie kuchyne, reštaurácie, ktoré nie sú v ponuke hotelov. Tento Makati Mall môžete využívať aj ako hostia ostatných hotelov, nie len Makati Spa, ale aj hotelov, ktoré sú Grand Waterworld, Makati Palace a Grand Makati. Toto sú nejaké špecialitky morské. Ináč, čo sa týka hlavnej reštaurácie na večeri, nemám nafilmovanú, nejak som to proste vynechal, tak tam sme mali dokonca každý večer sushi, jeden deň tam boli tie tigrie krevety, ak sa také obrovské krevety, a to sushi bolo každý večer, tá ponuka naozaj vynikajúca, ako tento hotel mal výborné stravovanie, ja som bol veľmi milo prekvapený, čakal som, že to bude dobré, ale toto myslím si predčilo moje očakávania. To, čo sa servírovalo v hoteli, v hlavnej reštaurácii, a nehovorím o à la carte, to je úplne iný level, alebo o niečo iný level, ale samotná reštaurácia, hlavná reštaurácia večerová bola úplne fantastická. Toto je. Kto nechce šnorchlovať, môže si pozrieť rybičky. Tak za mnou vidíte hotel a teraz idem vlastne na bránu, takzvanú bránu, po ktorej chodia taxikári. Keď si objednáte taxík, tak recepcia sa tvári veľmi dôležito a tvrdí vám, že že taxíka nemôžu pustiť donútra. Záleží na tom, ako ich ukecáte, ale keď máte dobré schopnosti ukecávacie, máme teraz 2 autobusy, bude to trošku učať, ak máte dobré ukecávacie schopnosti, tak sa s nimi dohodnete na recepcii a ten taxík pustia až sem vlastne k hotelu, pred bránu hotelu. Ak nepustia, musíte ísť týmto smerom dopredu, ako ideme my. A po stopne, koľko to trvá, 6:37, a tam vlastne, keď chodíte na výlety alebo príde pre vás taxikár, tak musíte ísť až na tú bránu. Tipujem, že to je možno 5-6 minút. Uvidíme, koľko to trvá. Ja tam momentálne idem si zobrať nejakú vec, čo mi tam nechal jeden optik, nejaké brýle, takže nechal mi ich na bráne, lebo nepustili ho donútra. Takže toľko vlastne k doprave, k logistike. Ak máte nejaký taxík. Môžete si zobrať hotelový taxík, ale ten je samozrejme extrémne predražený. Štandardné taxi odtiaľto do Hurghady. Ja používam taxi, ktoré sa volá ABC taxi, to je také voľné združenie taxikárov a to stojí 10 € odtiaľto až do Hurghady. Dokonca aj na letisko sa viem dostať za 10 €. Samozrejme môžete použiť Uber alebo InDrive, čo je taká lokálna aplikácia. Je to na vás. Ten Uber je taký trošku prešpekulovaný, musíte si dávať pozor na nich. Niekedy majú tendenciu, že nechcú, aby ste platili kartou, ale chcú hotovosť a vymýšľajú si úplne ceny. Takže ten Uber to je samotná kapitola, nechcem to tu rozoberať, ale ak chcete taxík na istotu, tak 10 € do Hurghady alebo na letisko ABC taxi. Ak chcete kontakt, napíšte mi do dokumentu, môžem vám podať. Samozrejme sú aj iné možnosti, nechcem nikoho do ničoho nútiť, ja používam ten, ktorý používam. Takže kráčam tadiaľto vlastne okolo Makati Mallu. Kráčame tu na tú rampu. Dúfam, že som nezabudol cestu. Tak o chvíľočku tam budeme, ukážem, ako to vyzerá na rampe, vlastne na vstupe. Takže už som skoro na bráne, brána je predo mnou. Trvalo mi to zhruba 6 minút. Takže nie je to až taká tragédia, ale ak by ste chceli taxi na letisko, musíte naozaj recepciu ukecať na to, aby pustila taxikára donútra, lebo tých 6 minút po tomto chodníku
nechcete ísť s kuframi, určite nie. Takže idem, dúfam, že si tam nájdeme svoj darček a svoj balíček a šlapem naspäť. Takže toľko brána. Tu vidíte tie auta, ktoré tu stoja. Mnohé z nich sú tu rôzne taxíky tam za bránou a čakajú na hostí a služby, ktoré im majú poskytnúť. Tak idem zistiť, ako to vyzerá tu na vrátnici. A tu nás sa ešte raz vrátime na tú časť nejaké terasy a prvého poschodia nad bazénmi, kde bude jedna reštaurácia, ktorú si tak zbežne ukážeme. Tu je taký bazénik maličký a pod ním dolu je ten, ako ja hovorím, Instačový, instagramový bazén, kde sa všetci s radosťou fotia. Tu je tiež vyvýšený, taká bazénik, z ktorého môžete pozorovať pláž. Ešte raz celkový pohľad na pláž. Tá pláž je, myslím, šírku okolo 300, možno 400 metrov je šírka od celej pláže. Nemyslím hĺbku, ale šírku pláže. A naozaj si to nájdete miesto kedykoľvek po 8, po 9, po 10, nemáte problém s obsadzovaním. Neviem, ako to robia, proste ľudia v niektorých hoteloch je problém s obsadzovaním miest. Od rána, od 7, od 8, tuto je to úplne v pohode. Neviem, ako je to v hlavnej sezóne, môže byť situácia iná. Tu vidíte, keď je odliv, ako ľudia kráčajú do vody, ale tam tým naľavo, to už je ďalší hotel, to už je Makadi Palace. Toto je odliv v tej strednej časti vstupu a tam moc do vody nepôjdete, ale v tej pravej, úplne pravej, odtiaľ to asi neuvidíme, tak tam je dostatočne vody na to, aby ste sa dostali do mora. Prejdete peši pekne a dostanete sa až na šnorchel. Tu je tá reštaurácia, tá sa volá Shimmers. Tam sme chodili na obedy tam boli myslím do 3:30, od 12:30 a mali tu nejaké meníčka, z ktorých ste si mohli vybrať veľmi slušné jedlá, úplne ako chutné a obsluha bola úplne perfekt. Proste niečo na štýl à la carte reštaurácie. Tu nás znovu je naša izba. Vidieť, ak sú tie tri búdky alebo 3 tie kocky, tak nad nimi sme na druhom poschodí. Relaxačný bazén, ktorý ste pred chvíľou videli. Vidíte ten odliv, ktorý je, a vidíte aj v tej pravej časti ľudí, ktorí sú v mori, to je ten náš obľúbený vstup z našej časti, kde sa vlastne dostanete do mora bez problémov, aj keď je naozaj odliv. Nie je problém. Toto je úplne krásny výhľad odtiaľto. Bohužiaľ škoda, že tu neboli večere, lebo to bolo, myslím si, že toto by bolo veľmi navštevované miesto. Vrcule sa točia naplno, keďže klíma tu není, nakoľko je to otvorená terasa, tak to riešia takýmito vrtulami a plus takým tým obrovským fúkarom napravo, naľavo. Myslím si, že to bolo dostatočne poriešené a ešte sa dostaneme takto v krátkosti nakoniec terasy. Záverom celkové hodnotenie hotela je posledný deň, dnes odchádzame asi o 3 hodinky, transfer využívame autobus ETI, lebo je časovo, myslím, dosť priateľne načasovaný, nemusíme špekulovať, žiadny taxík, nič, všetko je postarané. Hotel, celkové hodnotenie, ja teda to vidím fakt ako vynikajúci hotel, naozaj strava, tu napríklad, že niektorí sa zameriavajú hlavne na stravu, strava je úplne vynikajúca, absolútne žiadne námietky, nemám veľký výber, pestré jedlo, à la carte reštaurácie, to nestínete behom týždňa ani všetky asi navštíviť, jedine pri nejakom dlhšom pobyte. Pláž úplne v pohode, je taká kaskádovitá, ako ste videli na videu. Odliv, prvé 4 dní sme nemali absolútne žiadny odliv, nič nebolo vidieť a potom sa to trošku zmenilo a okolo obeda, možno okolo 11:00, bol odkryté dno v niektorých úsekoch, ale to pominulo behom asi tak 2-3 hodín, ste bez problémov zase mohli ísť do vody. Takže ešte raz, celkové hodnotenie je úplne super, napriek tomu, že ten hotel nie je najnovší, ale je, myslím, v lepšom stave ako susedný Grand World Makati, ktorý je tu za mojím chrbtom, kde sme boli pred rokom a pol. Video nájdete tiež na mojom kanáli. Myslím si, že ak hľadáte hotel s dobrými službami a hlavne v krásnom prostredí, lebo to, čo je tu na Makati, je podľa mňa jedna z najkrajších oblastí v tejto časti okolia Hurghady. Salah Hashish je na tom podobne, ale teda tu máte možnosti šnorchlu, ktorý treba nemáte v Salah Hashishi ani zďaleka také, ako sú tu v Makati. Tak si pozrite prípadne nejaké ďalšie detaily niekde inde. Naštudujte si pri výbere, poriadne si naozaj všetky kritériá, ktoré máte, zhodnote a stanovte si priority, pretože stanovenie priorít a hľadanie hotela podľa nich je, myslím si, že absolútny základ, hlavne čo sa týka Egypta, určite aj v iných destináciách. Toľko asi všetko k môjmu videu. Ak ste sa dostali sem do konca, som rád. Teší ma, že sledujete môj kanál.
hoci moje videá nie sú tak časté, ako by som asi chcel robiť, pretože nechodím tak často do Egypta. Ak ešte nemáte odber, dajte si. Občas sa tam niečo nové zjaví a možno vás to zaujme. Kľudne komentujte vaše postrehy, otázky buď na YouTube alebo na Facebooku, kde budeme zverejňovať v niektorých skupinách facebookových odkaz na toto moje video. Tak, ďakujem pekne, majte sa krásne.